Dňa 23. augusta sa v prijímacej sieni Mestského úradu v Prešove uskutočnilo 34. riadne rokovanie Mestskej rady. Podľa komuniké z Mestského úradu sme sa dozvedeli, že rada rokovala o týchto bodoch. V prvom rade to bola správa o plnení rozpočtu mesta Prešov za prvý polrok 2017. Následne návrh rozpočtového opatrenia číslo 3. Po majetkových prevodoch prišli na rad návrhy na podanie žiadosti o nenávratné finančné príspevky. Materiál obsahoval 4 návrhy na uznesenie, o každom návrhu sa hlasovalo osobitne. Prvým bola oprava nájomných bytov Stará tehelňa v Prešove, druhým rekonštrukcia hasičskej zbrojnice na Košickej ulici. Po tretie rekonštrukcia telocviční a posledným cyklochodník na ulici Sekčovská. O ďalšom osude prejednávaných bodov rozhodnú poslanci. Rada navrhla zvolanie 37. zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Prešov na stredu 13. septembra so začiatkom o 13. hodine v zasadacej miestnosti Mestského úradu v Prešove. Televízia TV7 vám ako zvyčajne prinesie priamy prenos tohto zasadnutia aj na svojej internetovej stránke.